Kovia Petra Sagana si dnes mohli v hlavnom meste spoločne zajazdiť s našim hviezdnym cyklistom. A ten v sebe opäť raz nezaprel showmana s mikrofónom. My sme už len také herci na javisku, nie? Kde nás zoberú, tam pretekáme. Poverčivý ja si myslím, že nie som, aj keď som sa stretol s niektorými prípadmi, že holub má to nie, a že potom mi prišlo niečo šťastné. Aj v ťažších témach sa náš športovec roka vedel vynájsť vďaka humoru. Takou sú aj rokovania o novej zmluve, ktoré do skončenia jarných klasík sám pozastavil. Vlastne teraz, keď nie sú výsledky, tak čo mám robiť? A nerozhodila ho ani aktuálna antikampaň s názvom Raz sa priznám, narážajúca na veľké dopingové škandály v cyklistike. Akože, ja sa na takýchto veciach smejem, aj keď si myslím, že cyklistika alebo tak je veľmi delikátny šport, že mne keby chcel niekto urobiť zle, tak mi môže urobiť zle. Ale to by som už tu asi ani nebol, kebyže si z takých vecí robím starosť. Z najlepších cyklistov sveta Peter Sagan prišiel po 4 mesiacoch na Slovensko. Prezradil, ako je spokojný s rozbehnutou sezónou, aké má ciele na blížiacej sa Tour de France a dostal aj vzácny darček. Sagan je rýchlik a nielen na bicykli, čo dokázali cestou domov na rakúskych cestách. Tak som prekročil o 40 rýchlosť, ale mne sa to už dalo byť vonku z dediny. V lani o takomto čase mal 24-ročný Sagan na konte 8 víťazstiev. V tejto sezóne získal 3+ víťazstvo v klasike na Harelbeke a vyhral i bodovaciu súťaž na Tirreno Adriatico. Ja som zatiaľ si myslím nie úplne spokojný, ale myslím si, že začiatok sezóny som rád, že mám za sebou. 5. júla štartuje 101. ročník Tour de France. Náš cyklista obhajuje zelený dres a cieľ má jasný. Ja si myslím, že to je jednoznačné, s čím chcem ísť na Tour de France. Že na zelený dres. Saganov sponzor ho prezentuje ako dokonalý stroj, on si to o sebe nemyslí. Nie, určite nie. Som len človek a nie som stroj. Francúzsky veľvyslanec na Slovensku Didier Lapinot daroval Saganovi pamätné mince k 100. výročiu Tour de France a popoludní na ňo ešte čakalo stretnutie s fanúšikmi. A s kým sa chcel v detstve stretnúť Sagan? Tony Cairoli. Tak to bol tiež taký môj trochu vzor. Ľúbilo sa mi, ako vyhrával, ako jazdil na motorkách. Vždycky suverénne vyhral, aj keď sa čosi pokazilo, tak ich všetkých obehol zase vyhral.